29. februára 2020 sa na Slovensku uskutočnia voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. V nich máme možnosť konečne voliť aj my, ktorí pôsobíme v zahraničí. Ja budem voliť z Vancouveru. Ja volím z Číny. Volím z Nového Zélandu. Ja volím z Fínska. Ja volím z Nairobi. Volíme z Osla. Ja volím v Šanghaji. Ja volím z Prahy. My volíme z Mongolska. Ja volím z Jamajky. Ja volím. Ak budete v čase volieb v zahraničí, požiadajte ešte dnes o možnosť voliť poštou na stránke voľby srdcom doma.sk. Spoločne meníme Slovensko.